Ahojte, volám sa Kováčiková Laura a študujem na Strednej odbornej škole technickej agropotravinárskej Rimavskej Sobote. Som vyučená za cukrárku a teraz pokračujem na stavovom štúdiu potravinárska výroba. Tak teraz poďte so mnou a ukážem vám zákulisie cukrárskej výroby. Školu navštevujem 4. rok. Začala som v odbore cukrár, ktorý trval 3 roky. V prvom ročníku som sa naučila mnoho nových výrobkov, ktoré som predtým nepoznala. No teraz je mojou obľúbenou cennosťou piecť a modelovať výrobky z marcipánu. Na praxi nám umožnia skúšať rôzne recepty a môžeme uplatniť svoje fantázie. V učebnom odbore cukrár v 3. ročníku získaš výučný list. Ak by si chcel pokračovať štúdiu, máš aj na to možnosť v nadstavbovom štúdiu v odbore potravinárska výroba so zameraním na cukriarskú a pekárskú výrobu. A takto po 2 rokoch si môže získať maturitu. Na praxi plníme veľké množstvo objednané zákusky a torty. Nepracujeme s polotovármi, robíme všetko vlastnoručne a s čerstvými surovinami. Majsterky majú šikovné ruky a vždy so všetkým pomôžu. V rámci projektu Erasmus navštevujeme Česko a Maďarsko, kde získavame nové skúsenosti. Ak máš rád sladkosti a rád pečieš, tak neváhaj a prihlás sa na náš učebný odbor cukrár, predsa láska teče cez žalúdok.